Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem
A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo?
Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku?
Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je? Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá. Prečo vyzerám tak úžasne? Čím to je, že vyzerám tak dobre a že mám tak skvelé telo? Prečo mám svoje vysnívané telo? Prečo bolo také ľahké dosiahnuť svoje vysnívané telo? Ani nemusím nič robiť a stále vyzerám absolútne perfektne. Prečo? Čím to je?
Vyzerám presne tak, ako som vždy chcela. Ako je možné, že sa milujem pozerať do zrkadla? A prečo vo všetkom vyzerám tak dobre? Som vyslovene najkrajší človek na planéte. Čím to je, že mi všetci hovoria, ako skvelo vyzerám? A prečo sa nemusím ani snažiť? Prečo je také ľahké udržiavať svoju vysnívanú váhu? Čím to je, že vyzerám presne tak, ako som vždy chcela? Prečo som so sebou taká spokojná? Ako je možné, že sa tak milujem? A čím to je, že sú moje vlasy také krásne a moja pokožka úplne bezchybná? Prečo vyzerám tak mlado a zdravo a sviežo? Prečo som taká krásna, že sú z toho všetci v šoku? Je neskutočné, ako úžasne vyzerám. Prečo moja krása vzbudzuje v ľuďoch úžas? Nežartujem, všetci sú zo mňa hotoví. Čím to je, že som známa tým, že vyzerám ako bohyňa? A ako je možné, že ma všetci milujú a všetci chcú byť v mojej prítomnosti? Prečo vždy vyzerám zo všetkých najlepšie? Všade, kde prídem, tak svietim ako hviezda. Som dokonalá a vždy som bola dokonalá.